Pre spoločnosť EMV pracujem 18 rokov, práca s ľuďmi ma baví ma s nimi rozprávať, ponúkať im vždy niečo nové, čo by sa im mohlo hodiť. Za ambasádora zmeny ma vybrali pretože mám najviac skúseností. Baví ma práca s ľuďmi, na práci mi záleží a snažím sa vždy, aby nám v práci bolo dobre, veselo. Celý tím, bez celého tímu by to nešlo. Či sú to zástupcovia, alebo všetci zamestnanci. Tá zodpovednosť a tá teamwork je jednoducho budúcnosť a jediný cieľ k úspechu. Áno, zákazníci si všimli túto zmenu. Veľmi pomohol rebranding čerpacej stanice, prevádzky, ktorú máme. To znamená, je videná vizuálne priamo na mieste a je to moderné logo, moderný rebranding a ako som už spomenul, stretla sa tento rebranding s úspechom u zákazníkov. Zákazníci si zmeny všimli, sú s nami spokojní, stále sa vracajú. Kolegom by som poradila, aby boli zmenám otvorení a aby sa vzájomne podporovali, rozprávali sa so svojimi nadriadenými, s kolegami, lebo zmeny nás posúvajú vždy dopredu.